Ne, možno ne, nie. Trvetí. Ja som zombík, malý ušetý. Dobre, možno som tam. Dobre, no tak som poď už prosím ťa. Tak poď. A few inches later. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Ale naozaj. Zdravím vás, znova Daniel 27. 2874. A vítajte pri ďalšom diele Bedwars, ktoré malo úplne veľký úspech a som z toho úplne nadšený, tak sme sa rozhodli aj druhý diel a tam Vlada stojí alebo Rex 155 alebo neviem, jak ho dám. Dobrý deň! Ahoj, fakt, meno je Rex 55. A tu pobehu práve polovičný Jirka Gamer. Ten je proste najlepší. A počkajte, musím sa vás začo spýtať. Povedzte mi, že ktoré asi meno by sa najviac páčilo? Buď Rex 55 alebo Gladiandy, povedzte mi. Neviem sa teraz rozhodnúť. Kukni sa na mňa. A prečo takto krúžiš hlavou? Takto krúžiš hlavou. Počkaj, ako vyzerám. Poď už. Dobre, už radšej poďme. Aha, niekto si tu robí reklamu na jeho kanál. Tak na ten sa nekúknite. Hej, počkaj. Žltý, hej? No, žltý je práve... Hej, tak poď modrý. Hej, idem. Modrý. Nie, tým je že vraj plný. Tým je plný. Tak daj žltý. Tým je plný, červený. Nie, on je zase plný, musíme sa odhlásiť. Všetky sú plné, daj lomené lobby. Tak to, kým sa dostaneme, tak to asi prestrihnem. Sakra. Tak poď žltý. Jo. Som žltý. A ja som žltý. Červený. Prečo červený? Červený. Vieš prečo? Som On červený. je prázdny. A ja chcem... My budeme dvaja, no síce, hej, lebo my vám chceme ukázať, aký sme už my vyskýlení. Dneska sme sa rozhodli, že proste vyhráme. Dneska sme sa proste rozhodli, že vyhráme jak nič, že všetkých hneď pokýlíme, ako hneď postele im dáme dole a proste my to vyhráme podľa mňa. TNTčko, idem za tebou, TNTčko moje drahé. Jak minule ten bonus za tú tehlu, to bolo dobre, moja tehla. Ej, bum! O 5, 4, 3, 2, 1. Kde už sa to začína? No už sme tu. Hej, toto majú úplne iný, títo červení, jak minule. Tu sú dvaja villagerovia, jeden má ten obchod a tu je ďalší. Aha, tak obidvaja majú to isté, sa mi zdá. Keď sa ešte presvedčím. Poďte, želiesko, si tu? Nie. Dobre, a kde je studánka naša? Aha, tu. Ja aj túto mapu poznám, na tejto som vyhral minimálne 500 krát, ale nevadí. Tak výborne, tak Rex vám dneska ukáže, jak sa má vyhrávať. Možno. A budem mať dneska svoj deň. Hej, ty máš dneska svoj deň, hej. Ty máš dneska svoj deň. A nemyslím ako ženský svoj. Ja mám redstone, ten sa dá zobrať zo zeme, ten redstone. Čo viem za redstone kúpiť? Čo? Delal si ze mňa prdel. No chyto. Tak ja si zoberiem hlavu. Zober si hlavu. Jo, dá sa zobrať. Ej, daj mi ju. Ja chcem hlavu. Kokti na mňa. Ešte so sluchátkami ukáž, daj ju mne, hoď ju mne. Ja ti dám redstone. Kúkaj, ja ti dám redstone, aha. Kúkaj na môj redstone. Jo, máš želiesko. Želiesko. Daj mi tú hlavu na chvíľku. Tu máš jeden redstone, som ti hodil jeden redstone. Dá sa za redstone? Nechcem redstone. Ja chcem šúko. Ty chceš šúko? Výborne. Ja som pán Klobása. Pán Klobása. Ja som pán Klobása. Jo, mám 5 želieska. Ešte dve mi chýbajú na ten najlepší chestplate. Špor si 7 na ten najlepší chestplate. A kde je zlato? Zlato nám ešte ani jedno nepadlo. Ale nie, to je na spálne, počuj. To vidí. Čo, zlato je na spawne? Jak môže byť zlato na spawne? Sakra, prečo sa mi nedá vyhadzovať? Ne. Lebo to laglo teraz asi sa mi zdá. To je chyba servera a nie nás. Áno. Pravda, že to je laglo. No super, takže sa vám vrátime. 15 či 9 minút. Hej,
Mňa to vyhodilo. Čo? To by ti aj s nimi. Ješ už? Hej, tu som. No. Prečo nás to vyhodilo? To nie je Nebo sú šúkani. Tak poď ešte raz do žltého. Žltý je prázdny, všetky sú prázdne. Už som tam. Troll. Počkaj, ja idem otvoriť čestku v zelenom. A vrátime sa k vám, keď sa bude začínať aréna. No a to bude dlho pekelne trvať. Hej. Nezabudni zapnúť nahrávanie. Sa zapol nahrávanie, zapol som ho, výborne. Tak, Výborne. A sme tu štyria. Dovidí! Kurník, sme štyria, nechcem, aby sme boli štyria. To potom nám tu, kradnúť. No veď to, že nám budú kradnúť, veď zabijeme sa. Počkaj, ja idem z toho krásneho mlejna. Nie, ja som vyskočil zo sveta. Ja ani. VIP respawn. Ešte raz sa idem zabiť. Yes it is. To ma respawnuje furt. Tu sú popci, oni zničili ten spawner na železo a tie hovadiny. Pozri, čo tu spravili, blbci. To sú. Dobre, Lobby. s takými blbcami ani hrať nechcem. Lobby. Som v lobby. CB dvor 4. Dobre, som tu. Rýchle, žltý! Nie, ja som dal žltých, ja som... Nie som s tebou, čo? No, asi nie. Ty si zelený. Kurňa, daj zas lobby. Počkaj, ja si idem dať tú helmu. Ja som zas dal lobby. Dobre, som tu. Kam ideme, ktorý je empty? Všetky sú empty, tak poď do žltého. Čo? Hej, idem. Oni sa pripoja časom, tak a dúfam, že nepôjdu ku nám. Hodom nepôjdu ku nám. Stále potom skontroluj tú posteľ teraz, hej, túto, čo máš v ruke, hej, že či ku nám sa niekto nepripojil. No, už sa jeden pripojil. No tak poď červený. Sa na to môžeme vysrať. A to sú zase tí dvaja debilkovia, ktorí sme mali. The End a neviem ako sa volá. To sú zase tí dvaja debilkovia. No ešte, že sme červení. Nie, zase je tam červenom jej takto, tak poď do modrého. Už hádam, vyskúšame všetky týmy, aby už nás nechali na to. Ne! Kto je, veď nikto nie je pri nás. Počkaj, ja sa idem na to len kúkať, instantne sa idem na to kúkať. Hej, v žltých nikto nie je, chceme byť žltý? Jo. Dobre. Ty. Žltý. Ja sa idem na to instantne kúkať. Hej, nie, to si musíš dávať tak, že budeš, zrušíš to, lebo potom ti to neukáže. Ty taká šukovina. 4 sekundy, nikto nepoďte do žltého, prosím. Yes! Sme tu dvaja? Yes, dobre, a táto moja obľúbená mapa. Jo, OK, takže... Konečne. Sme späť. Konečne. Minimálne pol hodinu sme to robili. Pravda, dobre. Dobre, že ni pol hodinu sme za žltý tým. Ako vždycky. Hej, ako vždycky, pretože toto je jeho obľúbené. Prosím, nestoj tu aj ty a ja chcem niečo. Ale to je tvoj problém. Chcem si kupovať aj ja. Poďme. Zlatko, ja mám zlatko. Mám zlatko. Tak si vyseroko. Výborne. Ojoj. Vypísalo mi tu, že Zoltán Farkaš je online. To je môj strýko. Nie naozaj, to je jeden taký neznámy človek, ktorého nemusíme menovať. Hej. Chceš jablka? Nie, ja si idem kúpiť steak. Ja nie som z lacného kraja, hej. Ty si vždycky bol z lacného kraja. Ja som nebol z lacného kraja. Ja som z takej dedinky najlepšej, ktorá nie je vôbec z lacného kraja. Sakra. Mám ďalšie zlato, biči. Ja potrebujem železo. Jo, mám. Ja potrebujem železo. No ja už mám 3. Ešte 6 potrebujem ja železa, lebo chcem mať ten najlepší chestplate. Potom ide jedno želiesko, ktoré som chytil. Čo nám kúpil? Hej, kúpi nám nejaký krompáč. Sakra aj s tým. Lúk, aký kúpim si? Kúď niekoľko krompáčov, poď sem. Poď sa kúknúť do čestky, poď za mňou. Idem za tebou, počkaj. A kúkaj sa do tej čestky. No.
Na čo si ich toľko kúpil? Tá. Tak mi daj jeden, ďakujem. Počkaj, ja si zoberiem. Chceš jablka? Nie, mám 6 stejkov. Prečo vždycky ty schytáš železo? Či zlato? Daj mi aj mne. Lebo ja som Zlatko. Ja nie som zlacňou, krajička. Ale si, priznaj sa. Ty si zlatného kraja proste, no. Bohužiaľ. Ja tu budem kempiť. 5 zlata mi chýba, ešte 2 zlata. Ja kempím. Potom mi dáš mi potom zlata ešte? Prosím ťa. Áno, dám ti, neboj. Potom, hej, a ja ti dám potom železa, hej, keď budem mať. A ja už mám 2 železa. Troll. Počkaj, musíme to tu aj strážiť, lebo ak prídu ku nás... Vieš, ako v minulej hre. Minulo iba tak zrazu, ani nechápem. Nekempi tam, prosím ťa. A vy ti dám, tu mám železo, chceš? Zlato. No zlato. Hej, chcem. Tu máš. Ďakujem. Jedno zlatko mi treba. Ja Ešte to si idem dokúpiť zo pár stejkov a kúpim nám aj bloky. Počkaj, ja si idem tiež kúpiť bloky. Jo? 5 železa. Tu máš 28 týchto, tu máš. Čo len 28 ďalší som nepovedal? To zatiaľ stačí na chvíľku. Nestačí. Potom ešte dokúpime. Ty si taký... Zlato, mám 5 zlata. Yes, idem si kúpiť ten najlepší meč. Aj mne kúp potom. Hej, ja ti potom kúpim. Ja som vypadol zo sveta. To ťa respawne. No, zrodiť. Sakraj s tým. Ale ako ma to mohlo, keď som držal shift oné? Neviem, prosím. A jak sa si? Dobre. Zase musíš teraz kúpať. Na, tu máš tie bronz, tu máš bronz. Poď sem. No. Počkaj. Ty zdrbko. Na tu. Daj mi to. Máš bronz. Danke. Kúpim nám stejky. O zlatko vyšlo. No. Tak tebe je to akože veľmi zaživné. Zaživné. O, mám 7 železa, idem si kúpiť najlepší chestplate. Bože, aj mne dačo nechajú už dožiť aj s tebou. Veď hej, ostatné už teraz pôjde všetko tebe, ešte luk si kúpim a potom už všetko pôjde tebe. Ty si hajzlíček. Tu máš nejaké jedlo, máš jedlo? Jo. Dobre, a teraz mi to Steky. Hej, dobre, ja mám 21, ak chceš, budeš chcieť niektoré, tak si potom povedz, hej. Hej. Dobre, kúpim nám zase bloky. Ja mám 16 stejkov. Mám 54, na tu máš. A prosím ťa, už nevypadni, hej. Ale ja som držal shift. Na to môžu rovno vysrát. Tak. Uni. Drž shift, hej. A vydržím. Dobre, bacha. Lebo to ten schod za to môže, hej, lebo na to, no hej, pravda, na tom schode si tak, ako keby to viem, to poznám. Lebo je to svine. Hej, šviniarský schod, no. Že, to sú svine. Jo, no. Vieš, moja hláška, to sú svine. Neviem, či vám to vystačí. Jasné, že nám to nevystačí, idem ďalšie bloky. Sakra, dnes mi krompáč. Krompáč, aj tie máme v česte, nie? Hej, ale kúkni, čo som nechťac postavil. Počkaj, idem. Na tu máš ono, ďalšie bloky, tu máš. Vystačí ti? Počkaj, nemáš mi ich. Dobre, potom ja ešte idem stavať ďalšiu cestu stade, hej? Hej, choď, aby sme nespadli. Hej. Jo, sme tady. A sme páni. Rozumíte, sme páni, najväčší páni a páni. Oh, tak to vám povieme. Ten sexík, čo nám minule zničil posteľ, tak on podľa mňa mal, lebo on bol ten, vieš čo, on písal tu, že kto bude moja holka, vieš, a on bol ten, bo nie VIP, on bol ten, jak sa to volá, ten... Sponzor, hej, on bol sponzor, no a on mal podľa mňa fly, tak preto. No to je pravda tiež. Takto. A možno vidieť nejaké video z War Underground Forces, ak stihnem. Takže to bude super. Nejaký podarenú bitku vám ukážeme. Však.
Ale viete, my sme šibalové, takže ne. Haha. Tam Šakal. v tej veži, hej? Počkaj, idem. Tu máš bloky a postavať Motherfucker! Tu máš bloky, postavať ďalšiu Daj, cestu. daj. Tady, hej! Počkaj, máš ten najlepší chestplate? Ne. Tak počkaj, idem ti kúpiť. Tu máš. Čo? Počkaj. A tu, ešte železo. Dobre, idem ti kúpiť ten najlepší. Počkaj, Jej, čakaj tam. skrátik je online, ale nejde s nami hrať Bed Wars, nejde. Nejde s nami hrať, nejde, bohužiaľ, skrát. Toto je naša, toto budeme točiť len my dvaja. Daj si nerušiť, aby ti nevolal. Dobre. Bohužiaľ, skrát, prepáč mi to, ale teraz natáčame, teraz nemáme čas. Áno, teraz my sme zapredaní. Zapredaný. No a tu máš ten najlepší chestplate, poď sem. Počkaj. Neruš. Čo? Hodil som ti ho. Ty si taký zlatko. Ty si taký zlatko. Nie, Tu je zlatko. zlatko aj. Som chytil zlatko aj. Ty si zlatko. Vieš, ako to myslíš? Mám 6 zlata. Koľko ho teraz vypadlo? A 9 železa mám. Čakaj, čo No ešte? tak to mi môžeš, 6 zlata máš, tak mi môžeš kúpiť luk. Stačí prvej triedy. Nie, ja nám chcem obidvom kúpiť, počkaj, ja nám už šípy kúpim obidvom a chcem nám kúpiť, ja sebe chcem aspoň za 13 kúpiť, z tebe stačí za 7? Nie, ja chcem taký istý ako ty, takže ty si kúpuj pekne za 7. Tak my si našporíme, hej? Našporíme. Poď ku tej veži a zase urobíme tam tie pavučiny, idem kúpiť zase tie pavučiny, hej? Alebo to TNTčko. Ja idem zase kúpiť tie pavučiny, aby ich to zdržalo potom. Tak to ich... Kde boli tie pavučiny? Asi kde? V blokoch to nie je. Bože, ty si taký... Ja, to bolo špeciálne, nie? Hej, to je No, špeciálne. tak to ti veľmi dlho trvalo. Ticho. Ty počkej. Ja sa bojím, že uspánem, ten maliček ma tak boli, keď stláčam shift. Jak nikoho. Tak počkaj, tak daj mne bloky a tak ja idem už stavať, hej? Počkaj, už to dostávam ja. Okay. Lebo majster je ten, nie ktorý začne, ale ten, kto dokončí. A vieš, že teraz po sekunde, dobre, môžeš to urobiť, aby si bol majster. Bločky mi kúp, bločky, aby som sa mohol zaregistrovať. Ja do bločkovej lotérie? Do bločkovej lotérie. A daj mi krompáč. Danke. Po nás dvou nikto neprdí, lebo všetci umrú od našich prdov. Bože môj. Povedzte mu niečo, diváci. A musíte povedať, že či budem sa volať Gladajandy alebo Rexu 55. Áno, to povedzte a potom povedzte, nech je aj ticho. Áno, to musíte povedať, inak ja tu budem rečník a Danielo si neoddychne ani 3 týždne. Ja vypnem nahrávanie a vyserem sa na to. Ja budú rečník, lebo som frajo, motherfucker frajo. Počkaj, sem dať, čo nás opevním. Ja som frajer taký v opevnení. Dobrý deň! Máte to Pozor na kovadline, stojíš úplne ledva. Sviňo, už ma nestraš. Ak zhebneš, prosím ťa, nezhebínaj teraz, hej. Tak? Le. Ty, ja mám 20 železa. Tak to si pán. Ja viem. Tu je jedna postieľ a tam hore ešte musí byť jedna. Ty si žebra. Žebra, no ty si žebra. Ja tu bolo niečo zaladované. Ale ja chcem byť tiež sponzor, proste, motherfucker, ja si preletím a zničím vám postieľ. To by bola potom nuda. No, to je pravda síce. Som rád, že sa vám minulé Bed Wars páčilo. Ma to strašne potešilo, že toľko lajkov ste dali. Dúfam, že to bude aj u tohto videa. A že ja som sa pošúkal? Tak to ty vieš. Áno. To tak ja vždy. Danielko je anielik a to tak ja vždy. A to tak, áno, Danielko je anielik a to tak ja vždy. A to tak ja vždy. A to tak ja vždy. Lebo som šukol. Modrí sú už na strede. Elixír života. Kúpim? Čo? Tak u nich je slime, more. To je jaký troll? Čo? U nich je slime. Ty kokos, skoro som spadol.
spadol! Boha! U nich je slime u modrých. Nedúfam, Prečo nám my ešte nemáme slajma? My. Máš ešte bloky? Jo. Tam v dolnej čestke. Vidím, dobre. Trolling, shoring. Aha, jeden spadol! Čo, kto? Jeden spadol. A vieš o tom, že si polovične v zemi? Nejdeme do stredu. Veď nie, nejdeme do stredu, len pozri, čo chcem spraviť ľudí. No, ušiel som. Aha! Ja si idem kúpiť ten tečko. Čo ti je ten tečko, mi povedz? Vieš prečo? Ja idem. My sa pripravujeme a veľmi dôkladne, diváci, ako môžete vidieť. Však. Tu máš, ja ti dám jeden elixír života. Áno. V mojom minulom videu, ja mám jeden elixír života. Hej, chceš zlato? Hej, chcem zlato, daj. Odkedy tu máme konia? Motherfucker! Dá sa skúpiť sedlo, budem na ňom jazdiť a prídem ku ním a natrieskam ich tak. Počkaj, idem nájsť. Maj tu sedlo, prosím. Nie, nechcem, ja chcú špeci. Tu máš jeden elixír života. Počkaj, ja si hľadám one. Tu máš jeden šíp. Oni tu nemajú Tu máš jeden šíp, zober ho, ber ho. Ale ja chcú. Daj mi to zlato. A daj mi to zlato. A daj mi to zlato. Nedám. Dávaj mi to zlato. Nedám. Tu máš asi menší než ja, si taký prťajzlík. Si taký prťajzlík. Jak môžem byť prťazník, mi povedz. Nechápem v poslednom čase. Sakva. Mám 12 zlata už. Ešte jeden a kúpim si ten najlepší luk a potom už tebe budeme. Kúpiť si najlepší zapaľovač, ktorý tu je. A podpalím ťa. Nie, prosím, nie. Nepodpaľuj ma. Ja som celý rok bol dobrý. Jasné. Nie, prosím ťa, nepodpaľ sa ako minulé. Ja? Ja aj vlastne, hej. Nepodpaľ sa ako minulé. Ne, troll! Ty kokos, ja už nikdy nebežím cez mosty. Ja už nikdy v Minecrafte nebežím cez mosty. Ty čo tu robíš? Dávam nám sem Počkaj, ešte odpálim. To bude významný efekt. Vidíš, jak nám tu zabezpečenie robím? Ty nerobíš žiadne zabezpečenie. Ale robím, veď slepý si. Veď ty šukáš len. Ty si vždycky šukal. Vidno, že máš svoje dni dneska. Jupí, želiesko, mám. Mám 14 zlata, idem si kúpiť najlepší luk a budem frajer. Kúmaj mne, Hej, svinia. mám jedno zlato navyše. Tak ty si veľmi pán. Pán, Na, tu máš. daj mi železo. Železo! Koľko? Za ten si proste... Koľko? Jedné. Tu máš aj 4, aj 5 som ti dal. 18 mi daj. Mám ešte 15 železa. No tak mi ho daj. Ďakujem. Si kúpim aspoň lepší krompáč. Aj sa vyserú Čo na... keď tento chcem predať? Tak ho tam nahaj. Chceš? že... Nahaj si. Ty taký, najsi? No, Špeciálny. Môžu si kúpiť ten TNT. Sakra, potrebujem 3 zlata. Odkedy tu máme konia? Počkaj, poď sem. od teraz. Ale ja chcem koníka! Ja chcem na ňo jazdiť! Veľa. Tak chceš veľa. Sladko. Ty kokos, koľko teraz ide? Oh yeah, madam. Počkaj, aby si keď zdochneš náhodou, tak tu máme ender truhlu. Poď sem. No, tak to som už chcel kúpiť. Tu, kde ju dáme? Čo ja viem. Dajme ju senka Daj do poľa senka. Poď sem, tu je skrytá, hej. Hej. A čo sem dáme? Ja si sem dám jeden elixír života. Sem dám zopár železa. Tento string mi netreba. Si Ťuk. berem. Dám toto. Je tu jedno zlato, tak ti ho dám. Koník nespadni! To je z mi bloky. Ty šuko. Ja ho Omdlieš od neho. Nie, kurník, ja ho ešte strčil. Nejde, musíme ho zabarikadovať. Idem kúpiť bloky. On spadol. Ne, do ričky. On spadol. Čo? On spadol. Ja som ho tlačil preč a on potom ušiel. Ja som ho tlačil od a on spadol zrazu.
Nevadí, spawne sa nám ďalší. Čiže zabijem tu tieto ovce. Počkaj, oranžovú vlnu ja potrebujem vlastne. Uj. Oranžová vlna. Mám oranžovú vlnu, tu tam ešte schovám. Poďte, ty svinia. Pozri, dám ju senkaj, akože sme... Pozri, dám ju nad villagerovú hlavu. Bo sme oranžoví, bo to je moja obľúbená farba. A nekopírujem po Gogovi. Nebojte sa, ja mám od Toto je malička. lepšia. Ja mám od malička. Hej, takto nahaj, tu máš ďalšie zlato. Nie, Toričky. Si ho podpálil, hej? Sám som sa podpálil. Tam je ďalšie zlato, vidím. Zostaň na mieste. Tu máš ďalšie zlato. Ďakujem. Zostaň na mieste. Zostaň sa... Nie, ma podpálíš. Ale, Dacko, ty si to musíš zaslúžiť. Tak ma podpáľ. Ne! Ty sviňo, nepodpáľuj nás. Nie, nezabíjajme sa, ty debilko. Ja ťa budem zabíjať, lebo si zhodil. Ak zemreš, tak ja ťa zabijem. Potom, Čo? keď sa respawneš, tak ťa druhýkrát zabije. A TNTčko nekupuj, najprv si klub lúk, hej? Za 7 zlata si klub lúk. Dobre? Tečko je lepšie. Ty si ho už kúpil, hej? Ne. Kúp si najprv lúk, Za mi koľko ho máš zlata? Lebo som ešte ani neotvoril špeciálne. Počkaj, ja si z našej NDT... Koľko máš zlata? 6. Hej, tak ešte jedno ti treba, kúpiť si lúk a potom môžeš pre mňa za mňa kúpiť TNTčko. Máš ten najlepší meč? Ten železný? Ne. Aký má zlatý? Jo, druhý, level 2. Tak potom ešte 5 zlata ti bude treba na ďalší, lebo tento je lepší oveľa. Mamka, ja chcú ísť domu. Hej, dobre, tak idem ja na stráž, hej? Počkaj, ja už kontrolujem. Počkaj, ja niečo kúpim nám za železo. Daj to do našej ender chesty. Čo nám kúpim za železo? Nič. Hovno. Ale naozaj, čo nám kúpim za železo? Nič? Veď ti vravím, že nič. Sakra. Toho som nedomieril. A to intro do nášho kanálu je pekné. Hej, len ešte neviem, jak ho tam dám. No a tu máš ďalší elixír života. Tu máš. A tu máš. No, ja dám. Ja mám 4 elixíry života, čo si dám do ender čestky. Ja. A prečo ja vidím to, čo si aj ty dal do ender čestky? Neviem. Tu máš ďalej. Ne- Ja mám vodu. Dobre, tu máš ďalšie 2 zlatá, hej? A potom ešte ďalšie si daj na ten najlepší meč, hej? Tu sa dá kúpiť ešte dobre za železo. Tu máš jeden elixír rýchlosti. Oh, motherfucker, to si hneď použijem, ale nepoužijem. Lebo som trolling. Prečo robí tie zvuky, keď otvoríš? Čo, aké zvuky? No to, aha, počúvaj. Počul si? Nie, ja mám vypnuté zvuky. Aké to robí zvuky? Napodobni to. Imitácia. Také... Vieš, ako keď sa otvára stará truhla. No, Tak. neviem. Tu máš plus 12 stejkov ešte. Bože, ty zabíjaš krát. Tu máš, počkaj, stoj. Stoj, prosím ťa. Stoj, prosím ťa. Na. A tu máš ďalších 12 stejkov, hej. Vieš, čo si stiahni? Aký film? Vieš, aký film? Počkaj, idem na stráž, hej. Bože, ty si pašúk. Počkaj, ja nám kúpim... Neviem čo. Špeciál. Tak, výborne. Sme tu zabezpečení jak... Riadne sme tu zabezpečení, počúvaj. Ja idem hore na väžu. Ostan tam strážiť, hej, ja idem hore na väžu. Dobre. Ty skúpnu ten tečko a ideš na ma odpáliť, alebo neviem. Zase si nejakú blbosť spravil však. Nie, neurobil som žiadnu blbosť. Kúpil som si luk len. A čo sa smeješ tak? Lebo sa smejem. Počkaj, tak ja si môžem troška zapnúť zvuky. A počúvaj. Dobre? Počúvaš ma? Počkaj, to je až moc.
Ani nevíš, čo som kúpil, ani. Volá. Ja neviem, čo si kúpil. Kde si? Čakajte, vrátim sa. Kam si šiel? Tak ten sa nám tu vráti až po chvíle, tento blbček. Nie, ja som ho netrafil. Čo idú ku nám? Nie, modrý je tam v strede a ja sa ho snažím obstreľovať. Veď si kožu? Zabil som prasco. Čo je v strede. Dani, poď dole. My sa tam s jedným obstreľujeme teraz. Jo, trafil som ho. Kúkam sa, cez tú pavučinu, prd vidím, ale nevadí. Čo sa obstreľovať? Jo, zase som ho trafil. Už aj mňa on trafil. Chcem streľať, ja. Počkaj, idem Jo, za zase teba. som ho trafil. Dvojitá paľba. Podpúrna paľba. Krycí paľba. Krytý paľba. Áno, tak sa volá vo vojenstve. Poď. Krycí paľba. Hej, ale Kde? po slovensky to je úplne neskloňované. Hej, ostan tam stráži, lebo čo ak zase sa bez nášho... Počkaj, chcem ti dať čo ukázať. Poď dole. Čo? Čo si to spravil? Prosím ťa, nie. Čo? Čo si... Nie! Daj mi to! Moje tentečko. Žiadne také. Ty s tým robíš... Daj mi to. Je to moje tentečko, ja som si ho kúpil, takže... Dobre. Je tu pressure plate alebo niečo také, no už som ti to vyhodil. Jo. A idem hore zase obstreľovať, ja som to už asi 5 krát trafil, to mohol. Podľa mňa už mal na mále. Takto. Jo. Už viem. Dám to... Môžem byť tu. Ja som šíbalek. Tam je zelený, trefám ho. Počkaj, ja idem s tebou odtriafať. Kako poď triafať so mnou. Dávam ho. Sviňo zdrhol. Bojí sa, tam je. Jo, zhodili sme ho. My nezhodili. Ale my sme ho skoro dali, počúvaj, kámo. A tam je modrý. Nie. Zelený. Yes, hodil! Yes! Yes, daj na to, kámo. High five. High five. Že high five look me. Dobrý sme. No, frajeri. To pálí tam ten. Počkaj, zvýš si render distance. To čo je? No, vykresľovanie. Ja vidím dosť ďaleko. Ja vidím na všetky tri veži. Aj na ich mosty. Ku každej. No, to aj ja, ale hráčov nie. Hráči ti potom zmiznú. Čo si sa proti nám spikli? Že all yell. Sem. Ak sa proti nám spikli, tak ja sa posem. Hej, oni idú všetci na nás teraz. Oh shit, priprav všetko. TNTčko vyber, choď dole, bráň to dole, ja to idem brániť hore. Dobre, ja idem dole. Musíme to brániť, ty boli všetci, že all yellow. Do prdele. Má to TNTčko už pripravené. Oni idú po nás, lebo sme dobrí. Kurník, poplach. Skoro som zhodil ďalšieho zeleného. Ty brďo, vieš koľko je tam tých zelených teraz? Počkaj, ja tu mám pripravené na odpalenie. Jo, zabil som jedného zeleného. Ja tu mám pripravené na zeleného. Hej, dobre. Kamo, teraz sme úplne na piaty. Už pália po mne. Dobre. Ja som pripravený odpaliť TNTčko. Dobre, ty buď dole, hej, ja som zhodil, už som zabil dvoch. Ja som ho zabil. Jej, aj modrí zabíjajú zelených, super, zabíjajú zelených teraz. Výborne. Dobre, ideme, kámo, ja som už dvoch zabil. Je Snowman CZC odpojil, výborne.
Ja čakám na odpálenie TNTčka. Nie, ja to viem, kde dám. Ja to dám na náš most. Vieš prečo? Nie, ja to dám do veži. Tam to bude lepšie, vieš prečo? Nie, ty mi odpálíš aj našu posteľ potom. Do veže? Vo veži nemám žiadnu posteľ. Ja, ty myslíš tu? Aha, dobré. Jo, ale ja som dvoch zabil, kámo, ja som super, dobrý, čo? Nie, zatiaľ pokoj. Zostávam na základni. Hej, my si počkáme, hej, Hej, Toto bude skôr budeme- také zostrihané, hej. Zostrihané to bude. Vy vedeli aj diváci. Počkaj, idem dať čo odložiť zatiaľ kry. Hej, kryjem to. Idem odložiť nám zlato a železo. Kryjem, neboj sa. A hneď ako povieš, tak pribehnem. Mhm. Dobre, máme tu veľa vecí, strašne, 25 železa tu mám. Toto bude asi také dlhšie skôr, nie? Lebo teraz sa celkom Nie, tu držíme je zatiaľ. obmedzený čas, už len 28 minút musíme vydržať a bude dobre. A čo potom, keď vydržíme? No tak. Lebo nikto ešte nezničil posteľ. Ja viem, ale keď vydržíme so všetkými postelami, tak to bude dobre. Vidíš, na čo tam Modri tam na čo stávajú, vidíš? Kde? Veď sa kúkni. Kde? Modrý na ich väžu. Počkaj, tam strelím lúkom. Ja nevidím, že kde je hráč, ja tam len tak pálim. Ani ja neviem, kde je hráč. A vidíš? Ničí. Mhm. Takže niekde tam bude. Nie, veľa. Tak vyššie. Jo, piplo mi to! Jo, piplo mi to! Počul som. Počul som. Zdechol? Asi. Nie, nezdechol, to by napísalo. No dobrý sme. Počkaj, idem dole. Nie, budeme tu obidvaja dobrí, keď budeme brániť obidve strany. Ty sa kúkaj na červených a na modrých. Hej, dobré. A všetci sa kúkajme aj na stred. Strieľajú. Nie, to som ja bol. Počkaj, brám to tu. Tam je zelený! Kde? Vidíš, počuješ? Dobre, výborne! Dal som ho! Výborne! A tohto som ja už raz zabil. No viem, ale on sa nezdáva. Počkaj, ja idem na chvíľu na náš ostrov, hej? Hej, choď. Nie, tam je zelený. A my tam máme ešte aj pavučiny, to ich podľa mňa dosť. Dobre. To ich podľa mňa zdrží, ale ak budú mať meče, tak je to vití. No a čo, ale aj to ich zdrží. Aj keď majú meče. No. Som ich pre istotu teraz ďalších 16 nakúpil. Hej. Pavučín, hej. Nič nevidím. Kúpil som si jedno zlaté jabko. Ojoj, toto dúfam, že nebolo počuť. Prišla mi SMS-ka práve od... Nie, nebolo. Nebolo? Možno vo videu bude, neviem. Prišla mi SMS-ka. Nevyhráte. Hej, nevyhráte s mäkkým I. Výborne. Áno, lebo Teraz počujem, že vám tam zvoní mobil. prosím, ak toto prežijeme a budeme páni. Veď to je pravda. A to TNTčko ťa deptá tam? Naozaj ty máš TNTčko. Mám jedno ja zlaté jabko, mám aj elixir života a sme dva Aspoň elixir. červení na nás nejdú. Hej, červení sú dobrí. Oni majú tú istú taktiku, čo my. Tak čo, je tu niekto? Lenže my sa aspoň bránime nejako tam. Hej, my sa bránime, veď my sme už troch zabili dokopy. Ty si zabil Enderesk, ja som tiež zabil Endereska a ešte som zabil Snowmana. A vieš prečo tam je? A tam sa kôň spavnul, tak to zabijem, to musím zabiť. Áno. On je zlý kôník. Hej, lebo nespavnul sa na našom ostrove. Konečne žije, sviňo. Jo, dal som. Jo.
Aj my stále Staneš tu sme... ešte hľadkovať? Idem ešte na náš ostrov. A na čo? Zase kopiť pavučiny? Nie, pavučiny, idem to tam vyzbierať, tú studánku. Ale tie pavučiny, dobre sme ohradení, počúvaj. Počkaj. Žiadne také čínske taktiky nepodporujem. Žiadne také čínske taktiky nepodporujem. Žiadne také čínske taktiky nepodporujem. No, žiadne také čínske taktiky nepodporujem. Nie, tam sú to spavní sliepke. Sliepke. A tieto. Tam sú spavní sliepke. Áno, sliepke sa tam spavní. Tam sú spavní sliepke. Mám 5 zlata, čo s tým spravím? A podľa mňa sa tiež Yellow čím Blue opevnili, lebo oni už nemajú tam. Ja si im dačo musím nastaviť. Hudba. Hotovo. Vypnuté. Vysrac. Hudba si vysrac. Nie, tam je zase prasto. Je tam stále to moje TNTčko? Hej, je. Fú. Vieš prečo som ho tam dal? Že keby náhodou prišli, tak ja to zapálim a odpalím túto väžu. Že naozaj tu taký zvuk vydeval. Jo, zabil som ich slep. Máme 11 zlata. Slepku. Nič sa zatiaľ nedieje podstatné. Zlato si šporme, že keď sa nám minú luky, tak si kúpime ďalšie, ni? A nič sa nedieje zatiaľ. Tak buď rád. Akože Bedwars mi dáva celkom dlho práce, kým to všetko zostriham, vieš. Lebo to je dlhá hra. Čau. Hliadkujem červených. Všetci my dvaja hliadkujeme zelených, tí modrých a červených. Takže spolu máme dvoch dokopy, že máme hliadkovať. Ja dačo im napíšem. CV. Počkaj. Ja im dačo napíšem z vojny. CV. Tam je modrý, tam je zelený. Paľ po ňom, paľ po zelenom. Svinia. Už by som ho trafil. Počkaj. CV6 si priletí pre vás. Čo? CV6 si priletí pre vás, to kto je? To je dačo z vojny, nepoviem ti, čo to je. Enderman, true. Zelené, true. On sa zabil sám, F-game. My sme frajeri. Pozor, nepriateľ, ani ďalej si Ty vole, počkaj. Nič mi to neurobí. Ťuk. Ty kokos, teraz si sa uhol. Teraz to preletelo cezo mňa. A tam musí byť dačo v tom strome, nejdeme tam do stredu? Nie. Tak posledných 10 minút pôjdeme, hej? Tam je zelený, paľ po ňom. Zelení sú tu. Snažím sa. Poď dole a tak po nich. Nie, ty ostaň hore, hej, ty ostaň hore, lebo ja idem z dola po nich páliť. Ne! Zdechol si? Ne, oni ma dajú. Nie, tak cúvaj. Jo, trafil som ho. Vedľa. Trafil som ho znova. Jo, skoro by som ho dal. Trafil som ho znova. Hop. A zabil som ho. Jo! Teším z toho ako malé decko. Ja. Plus token, ďakujem. Nie, ani posledných 10 minút nejdeme. Pre istotu. Nechcem zdechnúť. Dobre, tak... Ale dobre ich dávame, lebo by som chcel niekomu zničiť posteľ. Dobre, tak toto je taký opatrnejší a ďalšia časť bude taká, kde budeme sa divoká na postele, hej, taká divoká, hej. Áno, strašne. A ak 10-krát zdechneme, tak to nám bude jedno. Hej, to bude super. Teraz sa snažíme aspoň prežiť do konca, lebo minulo sa nám to nepodarilo, lebo ten sexy vtedy cheatoval. Toho jendu som krásne zabil, ni? A čo ak držia shift? Čo?
Čak držia shift. Počkaj, no ostan tu zas a ja idem zas na ostrov, hej. Za čo? Ja tam vyberám tú studánku. A keď niekoho uvidíš, poď čučorietka. Hej, poviem. Dobre. Dneska nám zatiaľ netreba ísť na WC. To tebe vtedy trebalo, A tebe, obidvom. Hej, dneska tam nechce treba ísť. Na WC. CV6. Sice, podľa mňa, oni tomu vôbec nerozumeli, tomu CV6 si pre vás priletí. Radšej to tu nebudem rozoberať, lebo čo ak to náhodou následujú? Vieš? Bože môj, ty to je s druhou svetovou vojnou, ty vole. No aspoň sa vzdialila namiesto od teba. Namiesto odo mňa. Hej. Ja sa tiež vzdelávam. Kúp nám jedlo. Jedlo chceš? Dobre, kúpim nám. Sice mám 25 stejkov, ale už mi dochádzajú jablka. Už mám len 2 jablka. A chceme točiť nejaký príbeh, lenže neviem skadiaľ ešte. No veď to ešte si vravila k minulom. Napíšem nám do komentárov, či sa mám volať. Gladianty alebo Rex 155, ktoré sa vám najviac páči. Máme 41 železa. A takže došli ti jablka, hej, tak počkaj, ti dám teraz také zásoby, že Jak ti nikto. už nedojdu do konca hry ani. Poď. Tu máš. Toto ti už hádam, vydrží do konca hry. Tu máš ešte stejky, aj toto. Stejky si nemusel. Dúfam, vydrží do konca hry. No toto mi určite vydrží do konca. Ja si riadne lagoval na Skype. To mi určite nevydrží do konca hry. Nie, prosím ťa, nechoj tam až tak vysoko. Ale. Nie, ty blbček! Nie, zasiahne ťa takto z boku a budeš príť. Hej, tam je zelený! Paľ po ňom, takto. Jo, shodil som ho! Yes! Ty si dobrý, pánko. Ja som dobrý, čo? Zas už tretíkrát som tohto zabil, alebo nie, druhý a ty si ho tretíkrát zabil. Nie, tam jeden! On sa odpojil. Jo, strieľam po A jednom. ja som ho trafil tiež. On sa tiež odpojil. Troll. Nie, jeden tu má elixír neviditeľnosti. Alebo on strieľa. Nie, on nemá elixír neviditeľnosti, len on má... Aha, vidíš, on sa tam zabarikádoval, sviňo. Vidíš ho? Nesvinia. Dobre, tak nak tam ostane zabarikádovaný. Nie je to fuk? A ten NDRS-ka už sme ho 3-krát zabili. Tam je. Vykúka. Čakaj, mier na ňu a keď vykúkne, tak ho dáme. Jo, trafil som ho. Počkaj, on hní, ty sviňo. Nedáme mu dýchať. Dobre, tak ty ho obstreľuj trocha a ja sa porozhľadnem po ostatných. Jo, Dobre, práve vtedy... A ja som ho trafil znova. Yes. No, takým mu nedáme fakt dýchať. Hej. Dobre, Jo, dobre. trafil som ho. Jak zvykúka, idiotko. Vieš, na čo sa tam potom zabarikádoval, keď potom vykúka? Jo, zabil som ho. Jo! Super. Jo. Už som toto bol zase ten Jenda. A on sa Ďakujem. A počkaj, ja som sa zabudol poďakovať. A poďme do stredu, tí zelení už nebudú mať nič. Poď postaviť cestu. Nie! A tí Toto je opatrný diel, zelení už nie sú, my sme ich všetkých dali, všetci traja sa odpojili. Poď. Ale modrí tam môžu ísť, ale vlastne modrí sú tiež už 0. No veď, poď. Hej, oni sú už 0, oni sú 2, my sme 2, červený je 1. Tak stavaj cestu, ja ťa budem chrániť, hej? Počkaj, ja nemám bloky. Tak choď kúpiť, tam máme v Ender truhle, máme veľa tých. Že
Keby nám nechal to Hej, skore, ale čo... my ešte aj tak aj zdechnúť môžeme, kámo. Lebo my sme ešte ani raz nezdechli. No veď. A ja nám tam riadne zásobujem. Hej, no rýchlo, Máme choď v tej... kúpiť bloky a rýchlo, poď. Poďme im zničiť postele. Jo, mám 2 staky. Jediné, čo sa musíme báť, sú modrí, lebo červený sa neodvážil ešte ani ísť a modrí tým už tam majú cestu, ale zničíme im ju, hej, keď tam pôjdeme. Zničíme. Mám TNTčko pre istotu. Dobre, tak zopár jednu vrstvu môže zničiť. A bacha, hej. Jo. Kebyže je tam nejaký modrý v strede, tak utekaj naspäť, hej. Jo. Dobre. Nič? All blue. Hej, napíšem OK, oni sa teraz budú... Nie, dobre, radšej nie. Nahám to tak. Stávam. Vidíš? Hej, vidím. Ja snažím brániť. Potom počkaj, hej, pôjdeme spolu. Vidíš? Teraz mi tak búcha srdce, aj keď je to len nejaká sprostá hra. Aj mne. No makaj, rýchle, čo najrýchlejšie, nesmieme sa zdržiavať. Snažím sa. Dobre nahrávam. Sakra, nelaguj mi. Dobre, už som sa zľakol, že tam sú modré a to sa len ovce spawnli. Dobre, no a už normálne len postávaj tam, tak. Dobre, idem za tebou dole. Poď rýchle tam a počkaj ma v strede, hej? Počkaj ma v strede. Rúžová ovca sa tu spavnila. Počkaj ma v strede a ideme im zničiť postele. No. A modrí si tam stávajú riadnu pevnosť. Hej, to je pravda, čakaj ma. Ale oni aj tak teraz nepôjdu. Ideš? Hej, poď na zelený, rovno. Zelený. Koníky! Kašli na kone, ideme na zelených. Poď. Potom im toto odpálim. Nie? Hej, a počkaj, rýchle im zničíme postel a ideme naspäť, lebo nám to tu možno pôjdu na nás teraz. A veď oni tu nie sú. Choď na druhú posteľ, choď im z druhú posteľ zničiť. Hej. A rýchle sa potom musíme vrátiť, lebo modrí môžu ísť na nás, vieš ako. Bože, ja sa neviem tam Hej, dostať. oni tu už nemajú posteľ. Im to vyničili. Padaj. Ani v tom druhom není? Neviem, ja sa tam neviem dostať. Ja sa tam idem kúknúť. Mám krompač, tak počkaj. Nie, choď naspäť, hej, ja sa tu pokúkam, hej. Ale musíš ísť rýchlo, lebo ja chcem to tu odpáliť. Vieš, ako to myslím, ich väžu. Rýchlo. Poď, kúkaj to tam. Majú posteľ tu úplne... Jo, zničil som ju. A čo teraz, keď som ju zničil, nenapísalo nič. Hej, ja som im ju zničil a nič nenapísalo. Ako som ju mal zničiť? Daddy, poď sem, rýchlo stráž modrú stranu a ja idem rýchlo oné. Počkaj, nemôžem, ja som im zničil posteľ a nič nenapísalo. Dobre, tak nič nenapísalo. Ale fakt, ja som im zničil posteľ, to je hovadina. To musí nám... Ideš už? Počkaj, nemôžem, choď tam, ostam v strede. Poď už! Dobre, už idem. Ale mám posteľ ich, ale ešte mi nič. A vieš koľko mám zlata? Mám 3 zlata, som im vyčerkoval studňu. Dobre, tak už poď. Hej, už idem, makám. Lebo chcem im to tam odpáliť. Pravda. Možno teraz sa to nehrá ani na postele. Hej, lebo oni sú už mŕtvi, tak možno preto. Nikto neprenikol ku nám, idem ku nám, hej? Ja idem to odpáliť. Dobre, tak to odpáľ, ale prosím ťa, nezabij sa, hej? Jo, už idem. Jo, odpálil som to! All yellow, píšu all yellow, tak bacha. Odpálil som to! Výborne, zas píšu all yellow, tak bacha. Odpálil som to. Dúfam, že máme obidve postele.
Ja viem, hej, počkaj, ja sa k ním musím vrátiť, ja viem, kde majú oni posteľ. Poď sem ku nám na ostrov, poď ku nám na ostrov, hej. Ku nám na ostrov, poď a ja sa idem vrátiť k ním, hej. Hej. A musím kúpiť rebríky. Jaj. Oni si tam zničili rebríky, Že, čo tam píše? Že vypadlaný píp, vypnete si heky, nebo vás nahlásim. Ja mu napíšem, že nemáme žiadne heky. Dobre, a brán to tu, hej, ja idem rýchlo tam. Ale však nemáme žiadne heky. Nemáme heky, jak by sme mohli mať heky, a diváci to vedia. Nemáme heky, lebo nemáme VIP ani Ty si tam tu odpálil svinu a teraz sa tu ledva cez to dostávam. Tak. Brán to tam, hej? Hej, bránim. Idem kúpiť ďalšie tentečko. Tak vieš prečo. Keby náhodou. Veď hej, ja ťa chápem. Ale brán to tam, prosím ťa, bacha. Počkaj, ja som išiel do druhého, ja debilko. Tak. Vidíš, a choď nám ohradiť aj nám postele, tak aby ich to zdržalo, vieš, ako myslím. Oni to dobre vymysleli, títo zelení, ale tak už sme ich pozabíjali, tak ako... Máme pípa. Hej, my sme hackeri. Skôr oni. Nemajú tú sviniarskú posteľ, oni si to tu už celé oni zabarikádovali. Sú chlapci, oni si to tu fakt celé zabarikádovali. Jo, našiel som ich posteľ. Jo, náš Daniel rozbil posteľ týmu Green. Vidíš, napísalo to tam. Dobre, ja už som tam. Teraz sa vraciam rýchlo, mám elixír. Som si dal elixír of sweetness. A teraz už nebudeme vybiehávať, počkaj, ešte v strede som sa chcel kúknúť, čo je tam dole. Ja nám zatiaľ barikádujem. Nikto nejde, hej? Nie. A takže tu nič nie je, dobre, tam sa len skrývali. Jo, som tu naspäť, som tu. Dobre, stráž zatiaľ, ja to tu Hej, opäť. ja idem hore strážiť. Dobrý sme teraz. Som pobuchal na stôl, akože, aby... Tam čo robia tí múdri? Ja nechápem. Oni si zahradili celú väžu. Ohrani. Hej, oni tam stávajú, počkaj. Ja idem tam vystreliť prekvapenie. Čo? Modrým som vystrelil lúk. Počka. Ja by som im tam vystrelil tečko, lebo viem postavať telo. Počkaj, aha, pozri, idem ku nám a pozri, budeme mať už 3 postele. Budeme mať 3 postele? No? Dobre. To bude lepšie len pre nás. Však. Hej, no. Toto je dobrý diel zatiaľ, teraz sme zatiaľ úspešní. To je najlepšie. Skrieme sa byť posteľ, počkajte. Je u nás Zenka. Kde? Máme 3. posteľ. Koľko mám zlata? Mám 6 zlata plus tých 11, tak čo s tým urobíme? Ja mám skoro plný inventár, ty vole. A mám vajco. Nevyliahla sa z toho sliepka. Tak. Tady kouknem sa na naše barikády. A kde si? Tu. Oni pavúčiny tady. Tam si čo spravil tie pavúčiny? To som neurobil, to tam bolo. Naša barikáda. Aj posteľ si išiel za barikádovať? Áno, všetko aj tam. Všade. Výborne. Počkaj, ja si urobím ten tečko. Počkaj, idem na stráž. No máme tam veľa zlata, máme tam 16 zlata, či koľko, tak hoj. Kľudne, mne je to jedno, urob si ten tečka, koľko chceš. Oni tam stávajú, neviem, nejaké hovadiny. Oni si tam upevňujú, ale im je to naprv, keď už sú len 3 minúty do konca. On sa ešte zdechol, to je blbe.
Som zvedavý, kto vyhral. Kto vyhral. Ja mohli by sme my vyhrať. Tak my sme najviac. Síce neboli akční veľmi, ale... My akční, veď sme zničili posteľ. Veď som zničil postele s oným. Vidí, zelení už majú X-ko, oni už prehrali. A obidva sme ani raz nezdechli, to sa bude ešte aj to počítať. Ak to vyhráme, tak budeme dobrí. No zatiaľ najlepší diel. Hej, najlepší diel, toto musím vydať proste, toto vydám. Budem robiť. Takedy príď aj ty ku mne a môžeme to spolu dávať, tie najlepšie momenty, čo tam máme, že to povystriháme spolu. Počkaj, to idem nastaviť TNTčka. Aj nechápem, oni si tam robia vlastnú väžu, či čo. Ja ich nechápem proste. To je ich problém, nie náš. A to dobre napísalo. Hráč Daniel 8874 rozbil posteľ týmu Green. Ja ty už len stoj a kupuj veci a buď na moste, alebo neviem, hej, buď pri moste, tam, kde si položil to... Ne, teraz začal píšať. Uschnú mi TNTčka. To je pušný prázdnik. Hej, tam majú slajma vo veži, modrý. No už je to aj tak... Ja ho zabijem. Prdpelné. On spadol a ja som ho ešte zabil jedného. Ne. Čo si deje? Jo, mám. Prečo začal, že je koniec? Víš, že to začal ako koniec, alebo či to len tak? Asi. Dúfam, že teraz nebudú padať TNTčka, že sa bude bombardovať väža, ináč ma drblo. Ty si im to zničil, onu tú hovadinu, ak by modrí nevedeli ísť? Čo? Tam tú hovadinu, že si zničili, nie tie kocky, aby sa nevedeli dostať do stredu. No? Si im to zničil, dobre ty. Přátelé, připravili sme si pro vás plugin Přátelé. Dobre, tak dám lomené F, zera, Glade a ty. To sú z mojich priateľov asi. Ja teraz keď dám lomené F. Momítko F, Danielo 2784. Čo ja viem? Ja som tu všade roznosil TNTčka. O? Kto vyhral? Počkaj. Neviem. Sakra. My sme asi vyhrali potom. My sme boli, ale ináč my sme naozaj boli najlepší. Tu má niekto... Starého detka. Tak potom niekde ukončiť. Sakra. Počkaj, FF, Glade Andy. Tak. Byla odeslávna, som ti poslal žiadosť do priateľstva. Aha, takže to je... No? Čo si napísal? Mám 58 tokenov, motherfucker. To skať kde vidíš? Ne, ja sa utopím. To isté. Kuhni, kde som ja. Počkaj, daj čo skúsiť. Ukončiť, tak toto bol veľmi dobrý diel. Tak. Ďakujeme, že ste si pozreli dnešné video z Rex, Glade Andym, alebo Rexom, alebo... Napíšte nám do komentárov, že či budem Glade Andy, alebo Rexu 55. Áno, a toto bol veľmi dobrý diel, vyhrali sme Bed Wars. No aspoň my si tak myslíme, lebo... A oznámku... Určite aj vy to poviete, lebo ani raz sme nezdechli, boli sme obidva preživší a ešte k tomu ja som zničil zeleným postele, takže... A ja som mi tam odpadol väžu. Tam bola tá 747, tam bola. A to ona bola v modrom týme. A výborní sme boli, krása, ani raz sme nezdechli, no tento tu na začiatku raz zdechol, ale to je nič. A to som nechtiac. Je to raz, ale to je nič, to sa modrý koľko zdechli, aj táto 747 asi dvakrát zdechla, alebo koľkokrát. Hej, to je tento oný, 747. No, aha, to je on, tak nita, dobre. No, on je nejaký starý, počkaj. A keby ste chceli vedieť, také menšie oznámko. Také teraz menšie oznámko. Že hej, asi... Marackaj, vypadni, počkaj. Marackaj, vypadni. Marackaj, vypadni. A keby ste chceli... Komentujeme video. Ak menšie oznámko budem s Daným natáčať World of Tanks a sám budem natáčať War Thunder Grand Forces. Áno. Ak poznáte tú hru, takže nech nám napíšete. Napíšte nám, že či ju poznáte alebo nie. A dajte. A keď chcete, aby som sa volal Rexu 55, tak napíšte do komentárov lomítko
1 Rex 55. A ak chcete, aby som sa volal Gladeandy, tak napíšte 2 lomítko Gladeandy. A to je všetko. Takže čaute. Áno, počkaj, ešte zhodnotíme našu prácu. Ešte raz si to rekapitulujeme, čo sme robili dneska. Tak hrali sme za žltý tým Bed Wars sme hrali. Bol to druhý diel, prvý diel sme boli asi posledný podľa mňa. Teraz sme skončili prvý, pretože Rex len raz zomrel, alebo Gladeandy len raz. Ostatní, čo doma bez do žltý. Ostatní šušukani? Dobre, tak nič. Hej, takže... tak Rex len raz zomrel, modrí boli druhý, ale oni viackrát zomreli a my sme ešte zeleným zničili aj posteľ, nikto nikomu inak nezničil. A červený bol už len jeden, takže... A on nič nerobil, on asi ani raz nezdechol, ani nič, on nič nerobil, on bol proste len blbček. No mne sa to veľmi páčilo, samozrejme ešte chceme robiť viac týchto dielov Bed Wars a poď sem dole už, poď sem dole. Dobre. A toto sú také naše kecania na záver. Dúfam, že ste si užili video, dajte like pre ďalší diel z Bed Wars. Budeme sa to snažiť čo najčastejšie točiť, lebo dneska proste len ma napadlo, že proste Bed Wars sme mali tak som zavolal Gladeandymu, že či nejde natočiť. Počkej, udelal bys pro mne nieco? Niekto ti napísal, že Danielo, udelal bys pro mne nieco? Čo? Zavriem ho. Nejakú hovadinu určite napíše. Počkaj, to som zvedavý. Ty, kto je Garfield? Si vo videu. Pripojí sa plus do Green. Ukončujeme už. Ja si. Počkaj, a môžeš si kúknúť kanál Ultimatiky. Box. Kanál Ultimate. A že, víte, čo mi hovorili? Až mob 1 sa lúčime, to odteraz, ak nám dá odber, tak budem rád. Daj nám odber. Viete čo? Počkajte. Na čo ti musím povedať? Počkaj, ja už ďalšiu hru nemôžu skrikluci, ja to dneska bali. Připojí se. No, takže moji kamaráti zo školy spolužiaci hovorili dneska, že sme copyrighti po vieškom, po nejakom mojom spolužiakovi a oni hovorili, že my sme po ňom copyrighti. No jasné, veríme si. A že, vieš čo, síce nepoznáte ho, ale ako sa volá? Oscar TV. Oscar TV sa frajeri za to, že má len jedno video, ktoré je úplne na prd a má 5 odoberateľov za to. Hej, a my máme 26 a máme už práve v tejto chvíli. Možno keď už teraz kúkate toto video, tak už viac. A sme strašne radi, že nás odoberáte. Som rád, tí, ktorí nás odoberajú, sú najväčší frajeri na svete a ja ich cením proste. Áno, a ja. Že vydržia naše 40, 60, 80 minútové videá. A už tu kecáme strašne dlho, tak... Čaute! Tento diel, dajte like, odber, komentár, už asi po tretí raz, ale to je jedno. A ľúči sa s vami Daniel 2884 a... Čus! A ešte kto sa s vami lúči? Auti Vanky, čaute. Lúči sa s vami Rex alebo Gladeandy. Gladeandy. A my sa pekne držíme za ruky, sme takí dva teploškovia troška, no. Ale len trošička, no. Síce sme bratranci. Ty taký ticho. Hej, kámo. Dobre, tak už to vypnem, tak ďakujem, že... Ešte nevypínaj, daj strich. Prečo? Postav sa sem na tento štrk. A takto sa Ale otoč sa na mňa. Počkaj, tak to daj takto, lebo som mal F5-ku. Daj ešte raz, no. Zeriadnike už počúva. Dobre, takže už my sa lúčime. Lúčim sa s vami. Dúfam, že ste si to užili a čau! Čau! Historku ešte, lebo to ja zvyknem tak robiť, aby si povedal historku a potom, aby som bol šťastný a ty si prečo odišiel. Počkaj, ja idem hneď tam na Bed Wars. Na akom sme serveri? 3. A povedz nejakú historku, prosím ťa. Ja mám to povedať. Vyrozprávať historku.
No, povedz historku. No, detičky. Nie sme na serveri 3. Tak ja neviem, kde sme. No, Na tak dvojke. Tak povedz aj bez toho. Takže, no detičky, tak. A ďakujeme, že ste, že... No detičky, áno. Sice už len mne to vravíš, ale no detičky. Počkaj, ja už tam idem. Dobre, už som tu. A kde si? Poď pri tom modrom stánku. No, ja tu nie som, ty tu nie si. Ja tu nie som, ty tu nie si. Tak no povedz tú historku proste len. No, takže začalo sa to pred dávnymi domami, kým sme ešte ani my ľudia boli. Prišiel Adam a Eva. Mali čuču muču. A mali dieťa a je to... Fúj, to je hrozné, fúj, toto už každý počula, fúj, ty si... Fúj, no to bola hrozná historka, teraz počúvajte moju, hej? Počúvajte moju. Tak, bol raz jeden zajačík ušiačík, ktorý pošiel zrazu do Minecraftu a bol zrazu kockatý, hej? A on mal rád mrkvu, hej? A potom, keď uvidel kockatú mrkvu, tak si ju zobral a zožral. Koniec rozprávky. Fuj! To bola dobrá rozprávka. To každý pozná. No, som si teraz vymyslel. Ale ho ví. A potom ešte zbadal túto lepku skeletona a zľakol sa, ale potom si uvedomil, že tá skeletonia lepka chutí ešte lepšie ako mrkva. Fuj. Nechcel by som byť. Čiže tvoja bola horšia, tvoja bola nechutná. Tvoja bola nechutná, ešte k tomu zastarala. Áno, zastarala. V podaní. Takže toto bol bonus s historkami, však Rex asi nečakal, že to bude takýto bonus. Povedz niečo do skrytej kamery. Kde si? Povedz niečo do skrytej kamery. Kde si? No proste tak vážne? Ale naozaj to natáčam teraz, hej, tento bonus, tak? Takže môžete hlasovať, že ktorá historka bola lepšia, napíšte do komentárov. A napíšte, že či budem Gladiandy alebo Rexu. Dobre, to bol len taký bonus, ako ja vždy také nečakané. Tak čaute. Čaute.